Opel Mokka sme doteraz poznali ako také malé mestské vajíčko. Korzu, ktorá vhupla do manželstva a vymenila aktívny životný štýl za pohodu rodinného krbu. A pribrala. Nie som si istý, že či Opel chcel, aby jeho mestský crossover budil takýto dojem, pretože dnes musí byť sexy ešte aj kľúčka od dverí a indukčná varná doska. No a práve preto prichádza nová generácia, ktorá viac než takoutou pohodou dýcha sebavedomím a láskou k šoférovaniu. Je to však pravda aj spoza volantu. Prakticky s drvivou väčšinou súčiastok, ktoré Mokka využíva, sme sa už v nejakej forme stretli v minulosti, a to prostredníctvom modelov koncernu PSA. Teda v Peugeotoch, Citroenoch alebo aj v nových Oploch. Pokiaľ ste na našom kanáli prvýkrát, tak nám buchnite odber, a to jednoduchým klikom na červené tlačítko odoberať hneď pod týmto videom. No a samozrejme si nastavte zvonček na všetky notifikácie o novinkách z nášho kanálu, pretože povedzme si úprimne, chceli ste to spraviť už dávno, len ste nevedeli, či je ten správny moment, všakže. Tak verte mi, že práve teraz je. Ja vám teraz prezradím moje prvé dojmy zo stretnutia s novou Mokkou v 10 otázkach a odpovediach. Zostaňte s nami, pretože inak podám okamžitú demisiu. Toto sme už minule spravili s iným autom a viacerým sa vám to páčilo. Tak poďme na to. Takto vyzerá Mokka pri crossoveri Crossland, takto pri malej sestričke menom Corsa. Tu ho vidíme vedľa notoricky známej Octavie a aby toho nebolo málo, tu svieti medzi dvoma prémiovými SUV coupe. Auto má na dĺžku 4,15 metra, čo by mali byť v meste extrémne príjemné rozmery. Nová Mokka má potiahnuť dizajnerskú identitu novej generácie modelov značky Opel a robí to ako inak inšpiráciou z minulosti. Predná maska, ktorú Opel volá Visor, čiže vizor, je inšpirovaná prednou maskou modelu Manta z roku 1970. Tak preto Mokka vyzerá tak trošku retro. Ak vám však Mokka vzbudzuje myšlienky na iný model, inej značky, dajme tomu, napíšte nám to do komentárov, pretože dosť často nám o tom píšete a už málo čo vám príde originálne. Táto Mokka je vyhotovená vo výbave GS Line, čo znamená, že len prednej masky je vyhotovený v takomto čiernom prevedení. To isté platí pre čierne logo. Kapotu nemusíte mať čiernu. Máme to 18-palcové disky kolie s týmito červenými elementmi. Červené sú aj rámy okien dverí. Ďalej pokračujeme čiernym logom a čiernym nápisom na piatých dverách a končíme dvojitou koncovkou výfukov. Pod kapotou môžete mať dvojicu variant benzínového trojvalca 1.2 turbo s výkonom 74 kW, teda 100 koní, so 6-stupňovým manuálom, alebo 96 kW, teda 130 koní, s manuálom alebo s 8-stupňovým automatom. V ponuke je aj 1,5 litrový naftový štvorvalec CDTI s výkonom 81 kW, teda 110 koní, ktorý bude ale k dispozícii len so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Elektrická Mokka E ponúkne dojazd 322 km a výkon 100 kW, teda 136 koní, pri pohone predných kolies. Tento kúsok má pod kapotou najsilnejší benzínový motor a najsilnejší spalovací motor z ponuky s výkonom 96 kW, čo je 130 koní. Ten je spriahnutý s 8-stupňovým automatom. Nástupovanie za volant úplná malina. Svetlá výška je až 19 cm, čo je veľmi podobné autám ako Subaru Outback alebo Toyota Highlander. A prestupujete do miesta pre vodiča cez široký prah dverí, ktorý je v podstate typický pre autá postavené na platforme EMP2, ako napríklad Peugeot 2008. Posed za volantom je široko nastaviteľný. Ja to mám napríklad svoju obľúbenú pozíciu, kedy sedím veľmi nízko a mám pomerne vysoko volant.
A výhľad z kabíny je fajn, až na to, že mi prídu tieto A-stĺpiky trošku širšie, než by som považoval za ideálne. Viac sa však dozviem už počas jazdy. Chvíľky, keď ešte s autom stojím, teda využijem na delbu prvých dojmov z palubovky. Opel zdigitalizoval prístrojovú dosku a nazval ju Pure Panel, ktorá pozostáva z takéhoto veľkého displeja s peknou čitateľnou grafikou a jednoduchým zobrazením. Vedľa neho napchal displej multimediálneho systému, ktorý má podobné prostredie ako tie v Peugeotoch alebo Citroenoch. A celý ten kokpit je v podstate taký stíhačkoidný, lebo vodiča doslova tak nejak obkolesuje. Otvoril by som však fľašu nealkoholického šampanského na oslavu jedného príjemného faktu, a tým je, že tlačidlá hlavných funkcií zostali vo fyzickej podobe, a taktiež sa to isté dá povedať aj o ovládaní klimatizácie. Čiže počas jazdy sa nemusíte pozerať na tlačidlá, ale viete ich pekne nahmatať a ovládať ich. Vynikajúco Opel. Život na zadných sedadlách je nasledovný. Moju výšku už určite poznáte. Takto sa mi sedí za spolujazdcom, ktorým bol Bonifác, podobne vysoký jak ja. Takto sa mi sedí v strede, čo nie je zrovna žiadna výhra. A takto sa mi sedí za mnou samým a mám toľko to priestoru na hlavu. Batožinový priestor má objem 350 litrov, čo je v rámci segmentu tak na 2 minus až 3. Takýto má tvar, má dve podlahy a pod tou spodnou sa nachádza priestor na lepiacu sadu a podľa všetkého asi aj na dojazdovú rezervu. Toto druhé poschodie, respektíve toto prvé podlažie tu je kvôli tomu, aby ste mohli zložiť zadné sedadla a takto si to vytvoriť perfektne rovinu. A tak vy ste si to všimli. No tak táto nálepka je to kvôli tomu, že je táto moka obmedzená na maximálnu rýchlosť 240 km za hodinu kvôli svojim pneumatikám. No predstavte si, ako rýchlo by dokázala ísť, kebyže nemá zimné gumy. Ako som už spomínal, pod kapotou tohto auta máme 1,2 litrové turbo s výkonom 96 kW, teda 130 koní, a s maximálnym krútiacím momentom 230 Nm, z ktorých je 95% dostupných od pomerne ospalých 1500 otáčok. Ďalej prevodovka, ako som spomínal, máme tu 8-stupňový automat, s ktorým som sa už stretol napríklad v Opli Zafira Life, v Peugeote 2008, Citroene C4 a jediný krát som nemal s touto prevodovkou problém. Ten istý prípad je aj táto nová Moka. Zaujímavosťou však je, že kým Moka a C4 zdieľajú rovnaký ovládač prevodovky, pri preraďovaní, respektíve voľbe R-ka alebo D-čka, kedy preskakujete ten stupeň N, v Citroene potrebujete ten ovládač podržať, aby vám nabehol ten zvolený smer. V Opli stačí doňho len ťuknúť a máte to. OK, ale mnohých z vás asi zaujíma, aké je pružné zrýchlenie z 80-ky na 120-ku. A v aute nesedím sám, čiže na palube som 75-kilový ja, čo je mimochodom štandardná hmotnosť, ktorá sa pripisuje pri vyrátavaní prevádzkovej hmotnosti vozidla. Aj kvôli tomuto som dostal túto prácu. Vzadu sedí cirka 90-kilový Bonifác s kamerou a v kufri máme plus minus 20 kg techniky, čiže v skratke naša štandardná výbava. Tak poďme teda na to. Ako
ako najpodstatnejšiu vec musím spomenúť príplatkové masážne kožené sedadlá, ktoré sú v tejto veľkostnej a cenovej kategórii fakt unikátom. Toto je Oplu vlastné. Oni totiž už roky dávajú do dostupných aut výbavu z luxusných tried. Ďalej tu máme systém varovania pred čelnou zrážkou s automatickým brzdením a rozpoznávaním chodcov, adaptívny tempomat so systémom Stop and Go pre pohodlnú jazdu v zápche, Matrix LED Intellilux svetlomety, ktoré si dokážu vyrezať protiidúce auto zo svetelného kužela, keď svietite diaľkovými, alebo, čo už nie je také šokujúce, v dobre vybavenom malom aute nesmie chýbať kvalitná parkovacia kamera, Apple CarPlay a Android Auto. Tie štartujú na hladine 15 790 eur. Za túto čiastku dostávate základnú moku vo výbave. Moka s 1.2 preplňovanou turbodúchadlom s výkonom 100 koní. A nejaký sumár dojmov? Popravde celkom dobre sa cítim v interiéri. Dizajn je fakt odvážny, ľudia sa za ním otáčali. A neviem, teším sa na celotýždňový test. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.